Predstav si, dali mi šoféra. A kde je? Tam vonku. Sedí v aute. Čo je? Neskoro, Ferry. No tak nejku Hára nebude sedět. Tuto bude sedět. Jak je svatba, nie? Neruším. Nie. Neruším! O čo ide, mano? Hýbaj ho zavolať. Ko? Šoféra. Môjho. Ja akože má si sem dojsť. Má si sem dojsť, áno? A kde? Venku na orech? Ano, ja som to na prvú šupu pochopil. Ale dlhší tá šupa trvá. Ferry, mám ti pri tom trochu pomôcť? Ne. To zvládnem sám. Anička, tak toto je Marian. Marian, no, predstav sa. Maja, Anna. teší ma. Aj mňa. Dobre. Už som to zarábil. Ďakujem. Ako myslíte šoféra? Jo, ďakujem. Zuzka, som šťastná, že si šťastná. Máš krásnu šatku. Ďakujem. Lacnej kurník šopa neboli. 80 000 stáli. A moje 100. No tak 10 000 sem, 10 000 tam. To u mňa nehrá žiadnu rolu. Víte, naši mladí budú mať dieťatko. Veru? Dievčatko! No a dali si to zistiť cez tú skrytú kameru, víte? A už aj meno má. A ako sa bude volať? Marcella. Marcella. S 3 L. Tak, jak sa to čil dáva. Aby to lepšie znelo a lepšie vyzývalo. Ale mama, nemusíš hneď pred všetkýma. Není sme malomeštáci. Ty, opuštuj to víno. No obrobuj, nebajte sa tam. Nezdá sa ti slabé? Lebo lacne, kurník šopa nebolo. A preto by nemalo byť slabé. Anička, tak sa pozri na Mariana. Teda, on to nedá na sebe znať, ale hrdý je ako malý chlapec. No povedz, mano, tešíš sa na Dita, tešíš sa na Marcelu. Alicovi Celestev, stalo sa. Čo narobíš? Doba je vážna. Čo je? Celý Marian. Gratulujem. Áno. Veľké celkovo nene. A kde je? Musí tam niekde byť, veď ma priviezol. Nene. Neodskočil si za auto? Vidíš, to som si nevšimol. Hej, idem ti pri tom pomôcť. Dvaja ho skôr nájdeme. Jako vyzerá? Je veľmi milý, sympatický, hovorčivý, usmievavý. A hlavne, asi 50-ročný, taký prešedivelý, dieleničovej veste. Keby mi náhodou došol Rízek, tak mi ho prikryte staníru. Marian, porozprávate mi niečo o sebe, tak kde budete bývať? Alebo čo si... Marian kúpil a dal prerobiť ten starý kaštiel. Čo? Ty Zuzka, toto je fantastické, toto je úžasné. Veď vy ste zachránili kultúrnu pamiatku, blahoželám. A kde budete bývať? V tej pamiatke. Nezakažuj hosta. Povedz o tých konoch. To bude paráda.
Odtedy mu to zostalo. Vezmem bič a hned budú vedieť, kto sú ľudí a kto sú kone. Ale to nie treba. Kone sú veľmi inteligentné zvieratá. Ja im dám inteligentom. A kedy bude málo, ešte máš čo si pýtať. Doba je vážna. Ale mamo, neboj sa, len trošku je plchý. Ale daj sa. Už aj ochránku má. Vy ste ochranár. A kde pracujete? Pozor, mámo, kde to ty vlastne pracuješ? Ser na to. Ale sú peráce. No tak ja si to nemyslím. Bola to hovorí, že nie, ale to je zanedbateľná menšina. A bola to hovorí, že cit a charakter. No, o tomto by sme sa mohli No spovedať. citom a charakterom sa nebavíš nič. Spenát má všetko. Kde je ten váš šofér, bolo, ako mu to dlho trvá. A šofér. Mano, sondoval som všade. Není. Ja som nič nevidela. Asi ty venku zakrýval oči. Ako si uhádol? Prečo si mi venku zakrýval oči? No lebo si to s Delakou si nepamätáš? Mano, Manko, neblázno. Mano, to ona mi povedala, zavri mi oči, ľahšie sa ti bude hľadať húba. Mano, Mano. Šoféra s tým Alvareka, nie hubu! Mano, prosím ťa, daj mi ešte jednu šancu. Mano, ja tu donesem aj žubok, Mano. Vypadni! Počkaj, Mano, ako vypadni, alebo len ako vypadni. Poj, čiho sa sústredíme inačným smerom. Díky, Mano. Díky. Díky, mamo. Díky. A ja som Zuzkina mama. Ja som zas Manov otec. On je môj syn, rozumíte? A vy ste kto? Ja som Zuzkina kamarátka. A Zuzka je zasa moja kamarátka. Čiže som pochopila. Mano, našli sme ho. Predstav si, do sklopené sedadlo a drímal. No, ale to som si všimla, jak pomáš, není venku. Išla som na to logicky, že keď není venku, tak bude vnútri. No. Dobrý deň, prajem. Toto je pán René Mihálik, šofér taktického stavu. Tak vítaj! Kde si bol? Všetci sa tu hľadáme. Sadni si u nás, sadni. Ale nie hen tam. Tam, do kúta. To je šoférské místo. Daj si. On je super. Daj si, Korličopa. Daj si a poznáš všetky tí policajské nuly v okrese. Ty si za penáze strelaj do vlastnou kolena. Daj si. Doba je vážna. Je to tak? Ja to vím z prvej ruky, ja som totiž Manov bodyguard.